Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za krásný umělecký úvod houslistce Jitce Břízové. Možná jste poznali, že to byl Sukův Radus a Mahulena, což tematicky uvádí dnešního hosta, herečka, politička Magda Vášáriová. Hezký dobrý večer, paní Vášáriová. Jaká byla cesta z Bratislavy? Strašná. Aha, vlastne to je len na nahrávanie, dobre. No, ale jakým jazykem mám mluviť? Mne je to jedno. Ja mám rád vaši slovenštinu. Dobre, takže pôjdeme po slovensky, ale keby som prešla do češtiny, tak začnite pískať, dobre? Lebo keď ma niekto oslovuje v češtine, tak ja automaticky mi mozog Buďte úplne svobodná. ponúka češtinu. My jsme spolu už dělali rozhovor právě v Tugendhatce, bylo to Čo vy si pamätáte? před 8 lety. Vy jste to zapomněla, ano, ale vzpomněla jste si. Áno, takže som ten rozhovor tam mala, to viem, ale Že jsem to byl já, som už tam ne. hovorila. No, já si vzpomínám na jednu větu, se kterou jsem chtěl vlastně začít dnešní večer. Vy jste tam řekla, kdybyste věděli, co já všechno vím, ale nemůžu to říct. Tak. A mě by teda zajímalo, co nám po těch 8 letech můžete říct teď. A my nevíme. No, ešte stále, vlastne navždy, sú veci, ktoré nikdy nebudem môcť povedať. Ale to je osud diplomatov, no. To sa s tým nedá nič robiť. Sú veci, ktoré proste nemôžem povedať. Ale chcela by som teraz na jeseň začať písať konečne knihu o mojom pobyte vo Viedni ako československá veľvyslankyňa. A to som doteraz, však ešte stále niektorí žijú, bohužiaľ sa im nechce odísť. No. Takže možno, že to možno po mojej smrti to vyjde. No. Ale považujem to za veľmi dôležité. Ten veľmi ťažký čas vlastne toho prechodu tesne vedľa našich hraníc, u nás prechod režimu, Rakúšania sa s tým nevedeli vyrovnať a vôbec proste Viedeň, toto semenisko všetkých tajných služieb sveta. Ja viem, že vy vidíte tie biele koníky a tie modré kravy na lúkach, ale tá Viedeň je veľmi nebezpečná pre diplomatov, samozrejme. Myslíte si, že ta doba se změnila i tady v té rovině diplomatické, že dneska ten diplomat se chová nebo může chovat jinak, než jste se chovala vy? Nie. Toto zostáva. Ak teda... Politická kultúra sa mení. No dobre, tak dajme tomu, predpokladám, že Trump nepoužíva diplomatov. Tak ako Mečiar nepoužíval diplomatov, hej? Pretože sa mu zdalo, že strašne veľa vedia a to nechce. Hej? Takže vôbec nepoužíval veľvyslanectva. Či to robí teraz Fico, vlastne tiež som si nie istá, lebo určite by mu náš veľvyslanec vo Washingtone neodporúčal, aby išiel na konzervatívnu konferenciu, ale konzervatívnu reakčnú konferenciu, kde sa hajlovalo a on stále o sebe tvrdí, že je sociálny demokrat, takže to je proste niečo, čo moja logika to už proste, môj logický mozog, matematicky už to proste neberie. Začneme, jak už to tak bývá v těch rozhovorech, malinko od dětství. Mě by zajímalo... Nebojte se. Ale myslíte si, že ja si niečo pamätám? No. Veď ja som staršia pani. Paní Vondráčková je o rok starší než vy. A jak ho psá? Hej, to je pravda. Když jste byla malá, přemýšlela jste někdy o tom, jaká bude doba, když je vám teď v roce 2025? Představovala jste si to někdy?
Jak bude svět vypadat, fungovat? Jaká budete vy? No, tak myslím si, že deti takto neuvažujú. Hoci teda, samozrejme, ja som vyrastala v 50. rokoch a zažila som tie nájazdy eštébákov k nám domov a tie prehliadky a tie vyhadzovanie. Môj otec bol profesor literatúry, takže všetky knihy, my sme mali si 5000 kníh doma. Takže ako 4-ročná si pamätám, ako ma učili, čo môžem povedať vonku, čo nesmiem povedať v žiadnom prípade. Moja mama pochádzala z karpatských Nemcov, takže hovorila so mnou po nemecky, teda ona so mnou hovorila Hochdeutsch. Jej rodičia hovorili so mnou po švábsky. Takže to som nesmela nikde povedať, že viem po nemecky. A podobne. Čiže ja neviem, či som ja vôbec mala nejaké také detstvo, že som nemala žiadne starosti. Viete, akože to jasné detstvo. Ja som vyrastala v ťažkých časoch a nebola som rozmaznaná v tomto slova zmysle. Myslíte si, že ty dnešní časy jsou o něco jednodušší, snazší? Nežijeme všichni v těžkých časech vlastně? Ale nebuďte zase taký rozmaznaný. Samozrejme, teraz je to ako medzinárodná situácia, je mimoriadne nebezpečná. Ale zase my tu, no tak aj vy tu v Brne, si žijete, ako keby sa nič nedialo. To teda pravdu povediac. Obchody sú plné. Hej. Ja som sa sem skoro nedostala, lebo všetci sedia v autách. To nie je kríza, žiadna kríza, prosím vás. To je ešte, možno, že budeme spomínať, že ale sme sa vtedy mali. Neviem. A ja robím všetko preto, aby to tak nebolo. A nemůžeme nazvat tu krizi, řekněme, duchovní nebo společenskou, ne hmotnou, ale upadá určitá kultura mezi lidmi, tolerance chybí? Nevím. Já myslím, že lidi, kteří 40 let žili v komunismu, myslíte si, když každý 7. muž donášel za peníze na svoji rodinu, na svoje spolupracovníky a tak dále. Myslíte si, že to byla nějaká morálka? Jako říkat, že teď je teda morálka, a kdy byla? Aha, já jsem v češtině. A nepískate. A nepískate. Keď to tu poviem na Slovensku, a čo, za slovenského štátu? Keď slovenský parlament, kde sedeli, nie ako teraz v našom parlamente sedia ľudia, ktorí pomaly nevedia ani čítať a písať, ale vtedy tam sedeli župani, Martinský župan a tak ďalej, vzdelaní ľudia a s rukou na srdci vo vyšívaných košeliach prijali najstrašnejšie na svete také zákony protižidovské neboli. A to teda môžem tu v tejto chvíli povedať. Vôbec, že sa zdesili ešte aj Nemci. To bola aká morálka? Prepáčte. Aká morálka, keď po roku 1918 sme rozkradli všetky zámky kúrie, potom sme rozkradli všetky židovské majetky, potom sme rozkradli všetky majetky demokratov. Hej. Potom komunisti zobrali každému aj poslednú kravu, aj sviňu, alebo sme si mysleli, že konečne budeme bohatí. A teraz, keď idete po Slovensku, nepočujete nič inšie, je aj strašne sme chudobní. Kde sa to všetko podialo? Čo sme pokradli? Takže, a to bola aká morálka? Ja keď som mala 21 rokov, otec daroval taký krásny, intarzovaný, neveľký písací stolík s takoutou roletou, hej, Ludvík 17. A viete, kde ho našli? V takom tom, kde dávali, bolo to otočené
lebo tam proste tá roleta vytvorila vlastne taký akože šafel. No a teraz ma rozumiete po slovensky. No. Ale chceli ste, aby som hovorila po slovensky. A tam dávali suchú stravu sviniam. Lebo samozrejme, že to ukradli z toho zámku, ale na čo by im býval písací stôl? Tak si hovorili, na čo by sme to mohli použiť? No tak to otočili a dávali do toho sviniam proste žrať suchú stravu. Našťastie suchú, nie mokrú, takže to vydržal ten stôl. A když to otočíme, tak když se podíváte do svého dětství, tak je něco, co vám teďka chybí z té doby? No na co vzpomínáte? Tak eštebáci mi nechybajú, to teda nie. Hoci možno, že to teraz zase príde, to neviete. V Budapešti, v Maďarsku už to funguje, takéto donášanie, hej. A keď si zvolíte teraz na jeseň, nebudem hovoriť koho, ale Slovák je to, tak možno, že sa toho... to nehovoríte. Nehovorím to, nie. Len viete, najstrašnejšie je, že ja všetkých osobne poznám. A keby som ja mohla povedať naozaj všetko, čo viem, to by bolo. Ja neviem, no, príroda bola v horšom stave, hej. Ja som sa narodila v Banskej Štiavnici uprostred Slovenska, čo je sopka vyhasnutá, hej. Takže keď sa budete ma pýtať, že prečo už nevyzerám staršie na svoj vek, tak jednoducho preto, že som sa narodila uprostred sopky. Takže mám tú energiu. A okolo boli ešte tie vyholené kopce. A ja som chodila s mojím otcom a sadili sme stromy. No teraz to vyzerá ako v Rakúsku, samozrejme, ale to predtým nebolo, pretože tam boli bane na zlato a striebro a oni proste použili všetky stromy, všetko drevo, čo bolo naokolo. Takže ak si niekto myslí, že voľakedy to tam vyzeralo lepšie, no to ste na veľkom omyle. To bolo, samozrejme, že ste uprostred sopky a tam je veľké žiarenie, no väčšie než bežne, radón a tieto všetky kovy, ktoré proste vysielajú žiarenie. No ale ja to mám rada. Ja som sa v tom narodila a ja keď som tam 2 mesiace v lete, tak ja zase dostanem moju energiu späť. Skrátka, sopka, lepšie povedané, stratosférický vulkán. Jak se dostane dcera profesora literatury ke studiu matematiky a jak se dostane studentka matematiky k herectví, k divadlu? To, že som... U nás v rodine sa dedí nadanie na matematiku a hudbu, hej? To tak akože vraj v tom mozgu je spojené. To neviem, to sa túto spýtajte Hanky Ulrichovej, ona to vie lepšie ako ja. Máte nadání na matematiku? To je katastrofa. Ale moja sestra vyhrala, tuším, dokonca aj krajské kolo nejaké, alebo československé kolo v matematike v Prahe. Ja som vyhrala všetko, čo sa dalo. A nikdy som sa to nejako zvlášť neučila. Ale je pravda, že mňa učila matematiku, tú vyššiu matematiku, zbehlá mníška. A to vám sú najlepšie učiteľky. Proste ona sa nám venovala, už sa nevydala, hej. Vyzliekli ju ich proste na začiatku 50. rokov ich predsa vyzliekali, hej, z tých habitov a ona proste chodievala som tam v nedeľu a počítali sme, až sa nám kurilo z hlavy. No je skvelé, mala som rada matematiku, ale môj otec povedal, že keď som povedala, že ja chcem študovať čistú matematiku, tak on sa na mňa pozrel a povedal, ale ty si blondínka. Takže, no a k herectvu som sa dostala, no tak k filmu som sa dostala tak,
že chodili po školách a ja som mala vyše metra, skutočne blond, zlaté vlasy. Ja som zlatovláska, hej. Tak rozpustili mi cop, čo ja som neznášala, a postavili ma k stene, odfotili ma, no a potom som išla do filmu. Mi vybral, a môj otec to povolil, môj konzervatívny otec to povolil, čo som bola bola úplne hotová z toho. Mne sa to nechcelo robiť, ale otec povedal, že áno, tak musela som. No a potom videli tú fotku na Barandove, tak ma pozvali a tam ma maskoval nejaký taký starší pán maskér, ktorý mi hneď povedal, že ja som líčil aj Sofiu Loren a pozeral sa na mňa, chodil okolo mňa a povedal, s týmto ksichtom kariéru neurobíte. A asi 2 hodiny ma líčil, natočil mi tie moje dlhé vlasy, ktoré boli vždy zásadne rovné a môžete ich natočiť, neviem ako, a oni po hodine aj tak budú rovné. Takže, a keď ma pán režisér Markety Lazarovej, pán Vláčil, videl, tak tam bol taký súd s vodou, ako proste, keď by bol nejaký oheň alebo niečo, a hneď ma do neho strčil. Proste strčil mi hlavu do toho súda. No a potom sme tam mali iného maskéra, ktorý vždy ráno sa pozrel na mňa, tu ma zašpinil a tým to skončilo. A ešte mi natrel šmalcom. Čo to je Šmalc, no. Tak. A mám naozaj hovoriť po slovensky? Áno. Šmalc je také degradovaná masť. Mastnota. Ja? No ale takové už ako... Průmyslové. No ani ne průmyslové, ale takové, víte, co už prostě byste si nenamazala na chleba. Jak se to jmenuje? No, něco takového. Vy jste hrála přibližně 25 let, jestli to dobře mám spočítat. 26. 26. Věděla jste vždycky, že to je jenom dočasný, že vás to bude tahnout někam jinam? Samozřejmě. A věděla jste, kam vás to bude tahnout? No tak ja som sa chcela vrátiť k tej metodologickej sociológii, lebo ja som študovala potom, môj otec povedal, vieš čo, choď na tú sociológiu, otvárali to prvýkrát, tam je veľa matematiky. A fakt tam bolo veľmi veľa matematiky, takže ja mám skúšky s tými najvyššie matematiky, ale v tom 93., keď som sa vrátila z Viedne a chcela som napísať doktorskú prácu, ktorú mi v 71. nedovolili, lebo ma vyhodili z univerzity. Ale potom ja som založila Slovenskú spoločnosť pre zahraničnú politiku a to mi zobralo veľmi veľa času a úprimne lenivá som bola. No. Takže ten doktorát robím teraz, ale na Karlovej univerzite. Ale u nás v Brně jste dostala čestný doktorát od Masarykové univerzity. Áno, a som veľmi vďačná. Bolo to krásne. Další otázka. Svět se proměňuje, vnímáme to všichni. Proměňujete se také vnitřně vy? Nebo jste pořád tatáž Magda Vašáriová? No tak ako nevyzerám ako Mahulena, no tak... Ne, myslím vnitřně. Myslím vnitřně. No ale to je aj vnútorné, lebo našťastie ja mám takú očnú vadu, ktorá sa nedá korigovať okuliarmi, takže ja sa nevidím v okuliároch v zrkadle. Viete, tak ja to mám výhodné. Možno keby som sa pozrela s tými okuliarmi, ktoré proste nemôžem mať na očiach, tak možno, že by som sa zdesila. Ale určite, samozrejme, obrovské množstvo skúseností, obrovské stretnutie, množstvo ľudí, ktorých som stretla. A čo je proste pre mňa najhoršie, že milí ľudia ma stretávajú a hovoria, pamatujete sa? Pred 15 lety sme byli a taky sme mluvili spolu a ja neviem.
ja som úplne hotová. Lebo ja denne hovorím proste s 30-40 ľuďmi, nemôžem si to pamätať, prosím vás, odpusťte mi to. Ale proste toto sa nedá. No. Tak jediné, čo ľutujem, že som si nerobila podrobnejšie zápisky zo stretnutí s ľuďmi. Lebo ja som stretla skoro všetkých svetových režisérov, filmových, dajme tomu. Stretla som ľudí z baletu, hej, od Maje Pliseckej, cez proste všetkých týchto. Rozprávala som sa s nimi, no ale teraz by som musela naozaj veľmi hľadať v pamäti, čo všetko som s nimi hovorila. Hej, s Fellínim a podobne. Nerobila som si zápisky. Rozumiete, ja som hovorila proste so všetkými tými filozofmi, ktorí sú, alebo sociológmi, ktorí teraz už vlastne, už nie sú, hej. Ale vtedy v tých 90. rokoch, jak som začínala v diplomácii, a samozrejme ma pozývali na tie konferencie a tak ďalej, poznala som všetkých tých Margaret Thatcher, hej, alebo proste podobné ženy a neurobila som si dostatočné zápisky, aby som o tom mohla podať svedectvo. Byla jste jako herečka diplomatka? Nebo jste říkala věci, jak si myslíte? No, keď som nastúpila do divadla, najprv do divadla na Korze, ktoré po roku z politických dôvodov zrušili a presunuli nás do Veľkého divadla, Nová scéna v Bratislave, musela som si dať pozor na jazyk, ale nie zase v tom zmysle ako v detstve, ale ja som prišla z filozofickej fakulty a hovorila som tak, ako sa hovorilo na filozofickej fakulte. A moji kolegovia v divadle, keď som použila prvé latinské slovo, proste, alebo tie výrazy, tak sa na mňa pozerali, že či mi šibe. Čo je to s ňou? Takže musela som sa naučiť v divadle absolútne zjednodušiť ten jazyk, aby ma rozumeli, aby sa mi nevysmievali. Takže to určite mnoho ľudí, ktorí prídu práve z takýchto fakult, hej, a prídu medzi normálnych ľudí na trhu alebo niekde, tak proste musia inak hovoriť. A hodí sa vám to i dnes, to zjednodušování? No, potom som išla do diplomácie a tam, no, ste úradníkom, tak sa musíte, to je jedno, že som bola excelencia, ale som bola úradnička, hej. Takže ja som sa musela prispôsobiť tomu jazyku. Je pravda, že občas moji kolegovia, dajme tomu americký, alebo britský, nemecký, francúzsky veľvyslanec, prišli za mnou, lebo ja som bola vo Viedni a potom vo Varšave. Hej. A ja som hovorila jak po nemecky dobre, tak po poľsky hovorím veľmi dobre. Takže oni tomu nerozumeli celkom. Napríklad vo Viedni sa ma pýtali títo diplomati, prosím vás pekne, vypukla v 91. vojna na Balkáne. Mimochodom, ak si myslíte, že toto je prvá vojna, my sme už mali v 91. vojnu na Balkáne západnom. Stála asi 200-250 tisíc ľudí život. Takže oni prišli za mnou a hovorili, Magda, ty to určite vieš, a odkiaľ sa zobrali tí Arabi tam na tom Balkáne? Ja som dívala na nich a som hovorila, akí Arabi pre Boha? Tam nie sú žiadni Arabi. No ale tam sú muslimy. No ja som hovorila, no tak to sú muslimy, ale pod vplyvom Turkov, ktorí oslovili tých bogomilov, no oni hovoria, čo je to, kedy Turci, akí Turci, proste, lebo oni sa neučia našu históriu. My vieme presne anglických kráľov, ale to bola červená zóna, hotovo. To nikto nevedel nič o Balkáne, o nás už vôbec, no o Slovákoch absolútne. Takže musela som vlastne vždy aj v Poľsku robiť takú nejakú
prostredníčku. Hej? Takže vo Varšave som vyslovene mala, každý mesiac prišli veľvyslanci, moji kolegovia, aj takí, ktorí nerozumeli poľsky, ale chceli tam byť po poľsky. A ja som hovorila buď proste po poľsky, trošku po anglicky a vysvetľovala som im, o čo ide. Čo ja viem, kto zabil poľskú výkvet v Katyni, hej? Prečo je problém so Smolenskom, čo sa deje, čo to bola Litovsko-Poľská únia a tak ďalej. Oni vôbec nič nevedeli. Takže my nadávame na naše vzdelanie, ale môžem vám povedať, že my sme famózne vzdelaní. Dostala jste se někdy v té diplomatické činnosti do situace, kdy jste nevěděla, co odpovědět? Nebo jak vést rozhovor s druhým? To by som nepovedala, lebo tak však ja som dosť, ako sa hovorí po anglicky, talkable. Ale na to existujú proste nejaké veci. Keď dostanete nepríjemnú otázku, dajme tomu, že sme mali proste prezidenta, ktorý niečo trepol, hej, a teraz mňa zavolali, aby som to vysvetlila, hej. To bohužiaľ tak musia chodiť diplomati. A ja som vtedy, bolo mi to nepríjemné, ale na to existuje taký proste systém, že som povedala, no môj prezident si myslí, že, hej. A tým pádom ja som bola mimo. Samozrejme, že som niekedy dostala otázku, a čo si myslíte vy, alebo čo si myslíš ty. Na to si musí diplomat, alebo veľvyslankyňa, to je proste diplomati, dať veľký pozor. Pretože to sú úradníci. A nikto by vlastne nemal byť zvedavý na názor úradníkov, lebo nemajú žiadnu demokratickú legitimitu vo voľbách. Čiže čo tam, prečo by sa oni mali vyjadrovať? Na to sú politici. Hej, tí majú demokratickú legitimitu vo voľbách. Čiže treba si na to dať pozor, takže ja som vždy aj 3-krát povedala, no toto si myslí môj minister a toto, no, ale ty nám povedz, čo si myslíš. Tak ja som povedala, no ale keď mi zaručíte, že to nebudete citovať, a to bolo najdôležitejšie, tak ja si myslím, že sú to, také slovo mi prišlo na rozum, také ukrajinské, že to sú, idioti, no. Takže na to si je treba povedať, lebo diplomat, veľvyslanec, veľvyslankyňa urobí len raz veľkú chybu. Len raz. A ide okamžite. Ide okamžite, pretože akákoľvek chyba veľvyslankyňa alebo veľvyslanca môže znamenať absolútne pohoršenie vzťahov medzi dvoma štátmi. Takže 18 rokov som bola diplomatkou a môžem vám povedať, že išla som stadiaľ. Tak som si vydýchla, keď som sa dostala do parlamentu a zrazu som počula, a čo ty sviňa jedna? Tak mi bolo dobre. Dokázala byste vykonávat tu diplomatickou funkci i pro současné slovenské vedení politické? Viete, nemôžete kariérnym diplomatom vyčítať, že zostávajú diplomatmi pre akúkoľvek vládu, lebo to sú profesionáli a predstavte si, že by sa každé 4 roky menili, to nejde. Tá profesia je ťažká a musíte sa to naučiť a musíte vedieť dobré históriu a musíte vedieť, čo sa v tej krajine deje a prečo sa to deje a musíte vedieť aj, čo sa doma deje a musíte ovládať jazyky, minimálne 4.
Lebo neustále idete proste, a to je mimoriadne pre mozog namáhavé, ak ste to nezažili, že idete zo slovenčiny, idete do poštiny, z poštiny do angličtiny, z angličtiny do francúzštiny, stadiaľ do nemčiny, prípadne do ruštiny a takto neustále chodíte tými jazykmi, takže takí vyslúžili diplomati, niektorí majú dokonca taký nepríjemný zvyk, že začnú vetu v taliančine, preskočia na francúzštinu, skončia dajme tomu v španielčine. Ale vôbec si to neuvedomujú. Hej? Takže ja som bola rada, aj som poprosila teda môjho premiéra Mikuláša Dzurindu, aby ma už stiahol z Poľska, pretože ja už som tam bola 5 rokov, bola som tam pečená, varená, ako sa hovorí. A vtedy, keď už som vedela, všetko som vedela, proste ten je takýto, tento to trepe, tohto treba počúvať a tak ďalej. Vtedy urobíte tú veľkú chybu. Takže som si povedala, mne už všetci lezú na nervy, tak musím odtiaľto odísť. Paní Vašáriová, vy máte určitě dostatek informací z vaší politické dráhy k tomu, abyste se dobře orientovala, ale nám třeba chybí ty informace. Jakým způsobem se máme orientovat? Ale nemusia vám chýbať tie podstatné, myslím. Stačí, aby ste nečítali sprostosti na sociálnych sieťach, ale aby ste si pozreli, kto je podpísaný pod tým, lebo to je kľúčové, hej, kto za to berie zodpovednosť, čo vám hovorí. A stačí si prečítať, ja si prečítam ráno nejaké komentáre, dajme tomu, ja neviem, Šídla, alebo niečo, proste v tomto slova zmysle. No tie noviny, dobre, české, ale v denníku N si niekedy niečo prečítam, ale ja v podstate skoro každý deň idem slovenský prehľad, poľský prehľad, v Frankfurter Allgemeine Zeitung, občas Figaro francúzske a samozrejme Washington Post alebo niečo v tomto, takéto. A ja už potom vlastne tie naše noviny už sú len, predžúvajú to, čo ja už viem. Alebo proste nejakých anglických generálov, ktorí majú veľmi dobré informácie, čo sa deje na fronte v Ukrajine. A keďže hovorím poľsky, rusky a slovensky, tak pre mňa nie je ťažko rozumieť ukrajinčinu. Hej? A ja viem čítať azbuku, čiže to nie je pre mňa problém. Takže si pozriem originál, čo povedal Zelenský, alebo niečo takého. Takže ja už som ráno dobre informovaná. A myslíte si, že ty informace, které dostávají média, jsou dostačující, nebo jsou podávané pravdivě? Ja si myslím, že keby ste počúvali Český rozhlas Plus, alebo aj žurnál, hej, ktorý ja vždy, keď prejdem hranica, už mi to automaticky skočí, hej, a pozreli ste si správy vašej verejnoprávnej televízie, máte pre svoj život dostatok informácií. Vy jste sem přijela, zmínila jste to. Je důležité vést nyní dialog, jste řekla. Je důležité debatovat. Jak je pro vás snadné nebo těžké vést dialog s člověkem s opačným názorovým vyznáním? Tak ako diplomatka bývala som zvyknutá na to, hej, pretože tie diplomatické debaty, keď sa pripravujú stretnutia vysokých štátnikov alebo politikov, tak sa najprv stretávajú samozrejme tí diplomati, oni to všetko predjednajú a tak ďalej. A potom tí diplomati tam majú strašnú prácu v tom, potom to napíšu, aby tí politici vedeli, čo majú povedať a oni potom pred vás vystúpia a povedia, toto si ja myslím, ale to je práca tých diplomatov, len aby ste vedeli. Takže a tam sa stretávate s veľkými, proste aj vám povie, ale to sú sprostosti, čo mi hovoríš. To sa ako v
tých tête-à-tête rozhovorov, teda medzi štyrmi očami, to sa veľmi často stáva, keď som pripravovala nejaké návštevy a tak ďalej. Takže na to som zvyknutá. Samozrejme, ale to už povedal Verich, jednoducho s hlupákmi nemôžete diskutovať. Lebo keď budete diskutovať s hlupákmi, sami sa stanete hlupákmi. To nejde, skrátka. A ja na hlupákov mám a hlupáčky, teda aby som bola genderovo vyvážená, mám pripravené také, čo ja viem, že a prečo my proste podporujeme tú Ukrajinu, však čo nás je do toho? Ja hovorím, no fajn. A teraz mi povedzte, prečo chcete 300 000 ruskú armádu na našich hraniciach s Čečencami, Severokorejcami a ešte teraz pravdepodobne aj s čínskymi vojakmi. Toto mi povedzte. A mám pokoj. Tí ľudia okamžite sa otočia a odídu, lebo na toto nemajú, títo hlupáci, na to nemajú odpoveď. Takže ja sa snažím netráviť čas s ľuďmi, ktorí sú hlúpi. A to, že medzi nami žijú ľudia hlúpi, tak však to viete, nie? To nie je nejaká tajnosť. A teraz sa k ním pridružili ešte ľudia, ktorí sú nakazení. To znamená, prídu večer, zapnú si sociálne siete a teraz čítajú tam všetky tie propagandy, ruské propagandy a u nás maďarské propagandy a ja neviem, far-right Bannona zo Spojených štátov a neuvedomujú si, že to sú tie čipy. V týchto veľmi sofistikovane pripravených propagandách, ktorú robia už teraz tí najlepší psychológovia a psychiatri, tam sú tie čipy. A keď to budete veľmi často čítať, tie čipy z toho vášho mozgu nedostanete. To mi hovoria všetci psychológovia a psychiatri a majú na to krásnu metaforu, že nasadnete do rýchlika a ten rýchlik už nezastaví. Jednoducho vás preorientujú, zmanipulujú vám mozog. Takže ja to nečítam. Ja okamžite, ako vidím, že a toto bude propaganda, tak a ako 18 rokov diplomatka, takto. Diplomati, toto musím vysvetliť. Diplomati boli poddaní manipuláciám informácií vždy. Hej? To nie je niečo nového. Pre diplomatov je to denný chlebíček. Pretože najdôležitejšie bolo cez diplomatov poslať nejakú blbosť do susednej krajiny. Hej? A nepoznám horší moment, ako keď som, čo ja viem, aj vo Varšave stála. Nemôžete sa s nikým poradiť. V tomto prípade je tá veľvyslankyňa absolútne osamelá. A teraz sa máte 5 minút na to, aby ste sa rozhodli, že či tá informácia, ktorá teraz prišla k vám, či je manipulácia, alebo pravda, alebo fakt. A teraz stojíte 5 minút, alebo chodila som hore-dole, osamelá v cudzom štáte, lebo to bola dôležitá informácia. Ale ak to bola manipulácia a ja by som ju poslala expresným, zašifrovaným telegramom na Slovensko, tak v noci premiéra na to zobudia. A keby som poslala klamstvo, no tak do 24 hodín ma stiahnu. Takže môžem vám povedať, že raz za mesiac, a možno aj 3 týždne, som vždy bola v takejto situácii. Takže ja sa cítim dosť bezpečná v tomto informačnom chaose, pretože ja som zvyknutá.
cez to všetko tie dezinformácie sú už tak sofistikovane urobené, že môžem naletieť. Zatiaľ o tom neviem, že by som na nejakú naletela, ale novinári by tiež mali byť takto vychovaní, ale vidím, že občas aj naši novinári naletia na tú manipuláciu, ktorú akože dostanú báječnú informáciu. No. Ale oni majú aspoň ľudí okolo seba, môžu sa poradiť, ale ako veľvyslankyňa nemôžete s nikým hovoriť. A už vôbec nie so spolupracovníkmi, samozrejme, že nie. Vy jste zmínila, že je dobré se nebavit s hloupými lidmi. Nicméně i hloupí lidé mají volební právo. No, a tak možná to je právě ten problém. díky tomuto právu si stojíme tam, kde jsme. Jak vlastně s tím naložit teda? Ale Změnit? to nie. Tak ľudí, ktorí, pozrite sa, v každom národe, v každom štáte, ale skôr by som teraz hovorila o národoch, teda kultúrnych národoch, teraz budem hovoriť ako sociologička, je okolo 11% ľudí, ktorí ničomu nerozumejú. Proste, ale nemôžeme sa na nich hnevať, lebo jednoducho ten mozog geneticky nefunguje. Proste tá elektrina v mozgu, tie prepojenia, skrátka nefungujú. Takže je to asi okolo 11%. Väčšinou týchto 11% ani nechodí voliť. Hej? Potom je 25% ľudí, ktorí sú psychicky labilní. To znamená, že sú mimoriadne teraz nepokojní, nespia, prípadne sú agresívni, sú nahnevaní, naštvaní, hej? Neužívajú si vôbec život, pretože teraz je takáto doba, hej? Že všetci sú nervózni a to je asi 25% ľudí a tí môžu prepadnúť tým manipuláciám. Hej? Ale ten zbytok, čo je koľko? 65%, tí sú normálni. A 65% ľudí, prepáčte, je dostatočná väčšina, aby rozhodla správne. A rozhodla správně? Rozhoduje? Občas. A co s tím zbytkem? S tím neobčas, většinou. Tak z tých 25% to sú napríklad takí ľudia, určite ich stretávate. Mne sa nikto nepáči, ja nepôjdem voliť. A neuvedomuje si, že jeho hlas sa cez to všetko bude počítať. A že hoci nevolí vlastne toho víťaza volieb, tak jeho hlas, najväčšia časť týchto nevoličov hlasov pôjde k víťazovi volieb. A tomu ľudia nerozumejú. Pretože sú tak nervózni a tak stále hľadajú nejaký raj. Stále hľadajú niekoho, kto sa mi bude páčiť. Hej? No tak u nás, a toto môžem teraz povedať, my sme proste potrebovali dobrého prezidenta, lebo sme mali dvoch dobrých prezidentov, teda prezidenta Kisku a pani prezidentku. No a stačilo, aby mal jamky v lícach. A má tuto tie jamky a hovorí o ničom. A to sa ľuďom strašne páči. Nedostanete z neho vetu, ktorá by mala zmysel. To sa natáčí, pani Mašáková. Áno, však samozrejme. Nie, ja to hovorím verejne, aj doma. Takže, a nepovedala som, ako sa volá. Ja tomu hovorím prázdny oblek v prezidentskom paláci. No, vy máte s prezidentami tiež svoje skúsenosti. Takže mohli by ste nás pochopiť. Dokážete vnímat nějaký rozdíl mezi tou českou a slovenskou politickou kultúrou? Určite. Nebo tak prosím. No, je pravda, že? Lebo čo je to politická kultúra? To je vzťah
k verejnému priestoru. Hej? To znamená, všetko, čo robíte, keď vyjdete zo svojho bytu alebo zo svojej záhrady. Áno? A my sme žili 880 rokov v Uhorskom kráľovstve. A sme z neho vonku len 104 rokov, ani to nie, lebo však vojna na Slovensku sa skončila 1921, nie 1918. Hej? No áno, lebo to bola vojna o južnú hranicu Slovenska. Hej? Čiže koľko to bolo? Proste, rozumiete, to je 103 rokov, 103,5 roka sme z toho vonku. To je strašne málo na kultúrne kódy. Hej? To je to, čo vám dá mama, stará mama a potom to okolie okolo vás. To znamená, nielen jazyk sa naučíte, ale my sa naučíme ako deti aj zmysel toho, čo hovoríme. Hej? A ten zmysel je naviazaný na tú našu materinskú reč. Tak ja mám 4 materinské reči, takže ja nemám tieto 4 reči, mám zvlášť prepojené v mojom mozgu, to som si overila, ale to, čo som sa musela naučiť, to znamená francúzštinu, angličtinu, tu ja idem cez slovenčinu. To je evidentné. Takže ten kultúrny kód sa mení veľmi ťažko a veľmi pomaly. A keď si pomyslíte, že Slovensko bolo v Československej republike prvej, bolo koľko? 17 rokov. V 38. sme odišli, hej? Potom sme mali 5 rokov, 6 rokov fašizmus, potom sme boli 3 roky jakž tak slobodní, 40 rokov komunizmu. Čo od nás chcete, pre Boha? Veď to, ako my vyzeráme, pozrite sa na seba, na svojich susedov, pozrite, akí sme krásni ľudia a normálni, veď to je zázrak. To je zázrak po tom všetkom, čo sme zažili. Je zázrak, že ja, ktorá som musela urobiť skúšky z dejín robotníckeho hnutia Sovietskeho zväzu, z dejín robotníckeho hnutia Československého, dejiny komunistickej strany Sovietskeho zväzu, dejiny komunistickej strany Československa, celý marxizmus, leninizmus, proste všetko, Marx, Engels, Plechanov, toto všetko som absolvovala a som normálna. Aspoň si to o sebe myslím. No, takže dá sa to prežiť, no len človek nesmie podľahnúť hystérii, aby sa nepriklonil k tým 25% ľudí, ktorí sú proste veľmi, veľmi rozochvení. A musíte mať dobrú rodinu, musíte mať, ako ja, doma nejakého rodinného príslušníka, ktorý vám povie, že som prišla ako veľká veľvyslankyňa a som povedala, tak dnes mala toto a toto som urobila. A môj muž povedal, a čo bude na večeru? A tým som skončila. Hej? Toto je veľmi dôležité, aby človeku to nevošlo do hlavy. Hej? Takže, no aby sme sa nestali, ja neviem, americkým prezidentom, tak dobre, tam je to niečo iného, alebo Elonom Muskom, ale to by sme museli mať ketamín, neustále. My, když jsme se bavili před těmi 8 lety, tak jsme taky probírali tu problematiku doby. Měli jsme tam 2 jména, které jsme hodně skloňovali. Byl to pan prezident Miloš Zeman, byl to pan Babiš, tyhle ty tendence. Teďka se nám to vyměnilo, zase zmiňujeme nějaká jiná jména. No ale títo dvaja zostávajú. Ano. Ten jeden, myslím, taký ten starší, je dnes v konferencii v Bratislave a čo tam hovorí, to neviem, ale ja tam nie som našťastie. A ten druhý, tak... Ten přijde zase za chvíli. No a to je nebezpečné. Nie je to nebezpečné len pre vás. Je to pre nás veľmi nebezpečné. Pretože Poliaci odchádzajú. Hej? Poliaci naozaj majú tú svoju a sú si jej vedomí, tú strategickú úlohu.
A oni sa Rusov neboja, pretože veď oni jediní obsadili Moskvu. A 2 roky trvalo, aby ich stadiaľ vyhodili. V 1661 roku, prosím pekne. A odvtedy Poliaci hrali aj v cárskom Rusku veľkú rolu. Všetci tí šľachtici, Čartorisky a títo poľskí šľachtici. U Kataríny II, ktorá bola, to viete, nemecká princezna. Takže, a potom porazili sovietské vojska v 21. hej? A museli sa stiahnuť. Čiže oni voči Rusku sa cítia byť sebavedomí. Naozaj. A ak majú z niekoho hrôzu, tak to sú z Nemcov. Ale nemajú hrôzu, že by ich teraz, dajme tomu, Nemci obsadili. Oni majú hrôzu z kultúrnej prevahy nemeckej kultúry. Tak k tomu sme sa my na Slovensku ešte nedopracovali, ale na kultúru sa teraz proste zabudlo, ale Poliaci sú úžasní a teraz sa začali spájať s Dánmi, Švédmi, Nórmi, Baltickými republikami, a odišli od nás. Tá Havlová idea, ktorú som ja veľmi podporovala v tom 91. roku, aby vznikla Vyšehradská štvorka, to znamená Poliaci, Slováci, Maďari, Česi, tá bola v tom, jeden zo základov tej myšlienky bolo udržať Poliakov s nami. Tých 38 miliónov Poliakov, aby boli s nami. A to sa teraz, nechcem povedať, ale ako diplomati nikdy nehovoria definitívne, ale to na možno aj dlhší čas sa teraz uvoľnilo.